Ale tu je so mnou dneska robí. Čaušte. Takže my sme si pre vás prichystali, že budeme teraz noví youtuberi a budeme pre vás točiť hry niekedy a ďalšie vlogy, keď budeme vonka a tak ďalej. Takže dnes teraz nechám priestor pre Robiho. Jövő idén szavaztok srácok, akartok magyar videókat, mindent hallani tőlünk, lehet magyarokat, szavakat, akik így gondoltok, szerintem jobb teszem, meggondoljuk miket fogtok még csinálni, ha valamit kértek, akkor írjátok le kommentbe vagy valamibe, és megcsinálok mégis, amit így gondoltok. Na szóval itt van egy gameplayek, amit így akartok, szóval itt jön a másik barátom is, és megbeszéljük, hogy így leszoktak. Takže, zdravím. Takže, inšpiroval nás youtuber Gogomen TV, jeho kanál nás ako podporil k tomu, aby sme to začali robiť. Takže nás prichystali, že budeme robiť videa po slovensky, on zase po maďarsky, keď budete chcieť po maďarsky napríklad, tak budeme robiť hry, game, napríklad let's playe, alebo vlogy, vlogy, čo ja viem. Takže to sme my. Čau, Alek, Rob TV. Čau. Vad fan ger sin avsnitt, alltså stopp till det.